Iva B, Ivana Bielichová, Iva B. A stojím si za mojím malým kreatívnym kráľovstvom Iva B Creative Crew. Chcem vám veľmi pekne poďakovať, že sa pozeráte práve na toto video. Je prvé v tomto roku 2026. Veľmi pekne vás tu vítam a ja vám veľmi ďakujem za vašu priazeň, za vaše odbery, lajky a hlavne komentáre. Lebo tie komentáre ma úplne tešia, tie sú úplne perfektné. Kde ma nájdete? Nájdete ma na YouTube, tu ako Iva B Creative Crew, nájdete ma na Instagrame ako Iva Bielich a rovnako ma nájdete na Facebooku ako v skupine Vlnenie z Iva B alebo na stránke Iva B Creative Crew. Tuto budem mať také zase moje okienko, kde vám budem ukladať rôzne fotky, informácie a podobne. Niekedy na niečo zabudnem, takže potom sa kľudne dopýtajte v komentároch. Tak poďme na to. No tak kreatívny tvorca som, spracovávam vlnu, ovčiu, od ostrihania ovečky nestrihám, ale surové rúno periem, potom češem, pradiem, súkam do dvojnitky, uvidíme, možno bude aj trojnitka, neviem, momentálne na to nie je čas, aj kolovrátok a teraz je prázdny. Farbím vlnu, tu môžete vidieť moje predposledné, myslím, farbenie. No a hlavne pletiem pre moje deti, pre seba, pre príbuzných, pre muža už aj. Ten konečne je spokojný a má svoje ponožky, to ste videli minule. A čo máme nové? Tento sveter mám nový, volá sa Kardivínek od Anne Wenzel a inšpirovala ma Alenka z Ali obchodu, ktorá si ho nahodila spolu s jej kamarátkou Ivkou. A oni ho plietli a ja som zbalila ten vzor, tak toto musím mať a hlavne sa mi páči ten strih a že je taký obrovský a je ňuňu a je perfektný. Nosím ho, odkedy ho mám hotový každý deň, úplne má obrovské rukávy a celý je taký oversize, ale je perfektný, úplne topka. A keď som si písala s Lenkou z Južného pletenia, že čo pletiem, ona, to chcem aj ja, takže sme ho plietli vlastne v rovnaký deň sme stihli nahodiť a v rovnaký deň sme ho aj obidve dokončili. Ja vám tu dám datumy a dúfam, že tentokrát sa neseknem v žiadnom roku, mesiaci, dni. Uvidíme. To trošku postavím, ak chcete. Taký to je obrovský, ale je úplne perfektný. No a ja tu mám také trošku, iná farba. Ale je úplne super, vlastne sa tam strieda veľmi jednoduchý vzor, takéto osmičky s hladkým úpletom. A plietla som ho, toto je vlastne môj druhý pokus pletenia európskeho sedla, kde, neviem ani, či vám to budem vedieť ukázať, tu nás sa vlastne napája zadný a predný diel navzájom a pletie sa vlastne najprv chrbát, potom jedna strana, druhá strana spojí sa, oddelia sa rukávy a už sa ide len rovno dolu. Z čoho som ho plietla? No, nafarbila som si takúto krvavo-červenú, ale je to 55% vlna a 45% nylon s vysokým leskom. Naozaj sa krásne leskne, ale nie je to tak vidieť, ako by som si myslela. Počkajte chvíľočku. Teraz asi ani tak rýchlo nenájdem iné. Tu. Dobre, nevadí, potom si pozbieram. Ono to asi nebude vidno, možno trošku, že je taká lesklejšia než klasická ponožkovka. A trošku to vidno je, tá ponožkovka sa neleskne vôbec. A tu je len ten lesk vidno. A spojila som to s takouto chlpacinkou, kde je vlastne 37% merino, 37% alpaka, 18% je tam polyamid a 8% hodvab. A držala som jedno také a jednu chlpacinku celý čas. No a samozrejme, že som si vybrala klpká, ktorých som nemala dosť, lebo som fakt netušila, aký obor sveter to bude. Takže červená s červenou mi veľmi rýchlo došli. Tam som mala, myslím, dve tieto pradienka vlna s polyamidom s vysokým leskom a 3 chlpaciny. Takže potom nasledovala kombinácia toto, taká lososová červená skoro s bielou, s nezafarbenou.
Ja vám sem vložím fotku, ako to v priebehu vyzeralo. A jedna chlpacina červená. No a potom mi došla aj taká farba, takže som k tomu pridala túto oranžovú. A to je vlastne tu na tom rukáve. No a potom som sa rozhodla, že to bachnem do farby, veď to bude dobré, veď to zafarbím. No, tak až také jednoduché zafarbovanie to nebolo. Farbila som ten sveter 3-krát, som ho namačala do farby, aby chytil aspoň trošku rovnako. Tu som mala potom taký obrovský fľak. Tak som si povedala, že keď to bude aj do malinová, tak to asi až tak veľmi vadiť nebude. A vôbec mi to nevadí, aj mi to úplne jedno, že je ten rukav iný, ja vám ho ukážem. Farebne to vidíte úplne presne, tak ako ten sveter naozaj vyzerá, takýto červený, krásny. No a jeden rukav mám takýto. On vyzerá ako vypratý. Tá oranžová tam proste spravila svoje a tu je možno trošku vidno, že taká sytejšia tá farba. Chytilo to tak kadejako, ale mne to vôbec nevadí. A vlastne mi vyšla táto s červenou aj tu na dole na lem, aj na tento rukav, no takže mám takú miešanicu. Ale nevadí. Čiže nakoniec spotreba bola 4 tieto chlpaciny a 4 necelé pradienka 100 gramové. A som spokojná, plietla som veľkosť L a pletie sa to na ihliciach číslo 5, s tým, že lemy som potom dala, myslím, na 3,5 kg, lebo ja naozaj veľmi voľne vypletiem, tak aby sa to aspoň trošku stiahlo. No, balónové sú riadne, trošku sa to stiahlo, ale aj tak pri opraní sa mi to riadne natiahlo, ale ja ho nosím fakt každý deň. Bože, taký je skvelý. Trošku mi vadí ten hlboký výstrih, takže keď si budem robiť v zime na zimu ešte jeden, tak sa spravím kratší. Tieto predné diely spravím kratšie, skôr začnem tu naspájať, aby som ten výstrih mala viacej takto. On sa ten sveter mi dokonca takto aj ťaha. Len potom ho mám vzadu veľmi dlhý a vpredu veľmi krátky. Ale podľa mňa sa do ňoho zmestia aj tehoľky. To by bolo úplne fantastický sveter aj pre tehotné, ktorým by bolo naozaj svetri výborne. Pletie sa krásne. No, a kto ste pozerali podcast Lenky Jebnárovej z Knitting Lenka, tak ste tam videli aj odpoveď a hovorila som, že však čo skoro uvidíte, kedy ma prestane projekt baviť pliesť. Tak tu máte názornú ukážku. Ja si ho vyzlečím, by som vám to mohla ukázať. Tak, celý ten vzor bol 8, 4 riadky hladko, 8, 4 riadky hladko a pokračovalo sa vlastne celý ten čas. A prestalo ma to baviť po spojení rukávov presne tu. Začal som si pridávať tu medzi tými 8 riadky. Už nemám 4, ale 5, 5, 5, 6 a už končím. A už keď som to tak spravila na tele, tak som to potom takisto spravila aj na rukáve. Tu mám 4 a už idem 5, 5, 5. Tu som sa pomýlila, dala som len 4 a tu zase mám 5, 5, 6, 6. Takže v tých dvoch tretinách ma prestane projekt baviť, tak trošku. A pre mňa mi úplne stačí obmena s tým, že si tam naozaj pozmením trošinku vzor. Fakt, že minimálne trošinku zmena. A hlavne mám pocit, že to, keď mám nejaký vzor takýto, čipkovaný v podstate, tak ma to tak ako rýchlejšie urobím tú dĺžku. No a hlavne na takomto slonovi to ako je mega veľkosť. Na budúce budem vedieť, že naozaj tam je až 35 cm nadmerok. Positive Ease je tam 35 cm, tak to asi tak aj vychádza. Ja neviem, že či je, no môže byť. Fakt veľa. Ale je to ňuňu. Naozaj, z čohokoľvek si ho spravíte, budete ho nosiť dennodenne ako druhú kožu. Úplne perfektný. Tak. No a ešte vám ukážem do fotiek moje novoročné nahodenie. A tento rok som sa rozhodla nekomplikovať si život a nahodila som si na čiapku pre muža. A robila som mu ju z Drops Air, čiernej a tmavo-sivej, s tým, že som si vymyslela vlastné vypletanie. To vám ukážem na fotke, alebo dotočím potom možno nejaké krátke videjko, vložím vám ho sem aj s komentárom. Momentálne tá čiapka je niekde, netuším, takže manžel mi bude musieť niekde nájsť a pohľadať. Ale nosí ju do práce, možno, že ju má niekde v ruksaku, neviem. Momentálne dole spí, takže v práci čiapka nie je, ale neviem ju teraz hneď okamžite zohľať. Takže
Takže tak. Takže moje novoročné nahodenie bola čapica s tým, že má veľkú hlavu, má asi 60 cm obvod. Takže som minula skoro celé klopko čiernej a fakt malilinko, možno nejakých 30 gramov, ak vôbec menej, možno 20. Nevážila som, neviem. Tmavo sivej, ona už bola totiž to načatá to klopko, takže už neviem, na začiatku neodvážila som si, že koľko som minula, ale nebolo to nejako extrémne veľa. Samozrejme som mu spravila dvojitý lem, lebo chodí do roboty na bicykli, tak aby mu neprefúkovalo. A urobila som ho široký a potom som neporozmýšľala a výplet som robila na tých istých ihliciach, takže toto má také zase užšie. Ale dobre, nosí ju dobrá, je mu zima na hlavu, tak je spokojný. No a ešte vám sem vložím fotky dvoch čapíc. Jedna je píšenie sa cudzím perím. Tu totiž to uhačkovala moja netier, ktorú som minulé leto naučila hačkovať. A je uhačkovaná pre jej malú sestričku. Ja som jej pomohla ju už len dokončiť zošiť, lebo to ešte nikdy nerobila, tak som jej to ukázala, ako sa zošíva hačkovaním. A dokončili sme tam ešte oči sovičkové a zobačik, takže to je taká sovičková čiapka. A kým ona dokončovala, tak ma poprosila, či by som nerobila čiapku pre ňu, takže som hačkovala potom čiapku pre netierku. A tá je úplne obyčajná, len do kruhu uhačkovaná, zošitá. Takže fotky vám ukážem, ale na fotkách budú moje deti. Ja nerada zverejňujem cudzie deti, takže moje sú v pohode. Tie súhlasia byť na YouTube, takže nemajú s tým žiadny problém. Syn túži byť youtuber, takže on s verejnou nejakou scénou problém mať asi celkom nebude. Takže čiapky vám ukážem na mojich deťoch. Tie nie sú ani u nás doma, my sme boli totižto u brata môjho na návšteve a tam sme stihli spraviť čapice. Takže to bolo vlastne 4. januára. No a potom prišiel tento sveter. No a ešte sme sa s Lenkou dohodli, že si dáme narodeninové nahodenie spoločné. A vybrali sme si projekt. Pre mňa je to, že zabij muchy 3 jednou ranou. Prvá mucha je narodeninové nahodenie s Lenkou, z Knitting Lenka alebo z južného pletenia. Druhá je celoročný kal s Viewpointom, ktorý teraz momentálne prebieha od januára až do konca roka a je to vlastne s návrhárkou Johanna Geriš. A tretia mucha pre mňa je použiť pradienka od Decidy z adventného kalendára. Ale to už je môj vlastne rozpracovaný projekt, lebo ja ho ešte hotový nemám, Lenka už hotová je, takže ten vám ukážem ako rozpracované. Ale najskôr vám ešte ukážem moje resty z minulého roka. Prvý rest je, že som dostala vianočný darček od Lenky a ja som vám ho zabudla ukázať, takže vám sem vložím video, ako ho rozbalujem a dávam k tomu potom aj komentár, aby ste vedeli, čo je ktorá za vonku. A tak to je také kratšie videjko. Tak vám teraz rozbalím darček od Lenky z Knitting Lenka, alebo predtým južné pletenie. Dostala som tam takýto kón, na ktorom je vlastne priadza od firmy Ito. Je taká bledučko modrá, ale nopkatá. Taká úplne telinká nitôčka, skôr asi ako na príplet. A Linduška mi prišla samozrejme pomáhať. Toto je mini pradienko od Atelier.com pod ponožkovky, oranžovo-rúžové, 20 gramové pradienko, boli dve, takže určite na nejaký mini projektik to pôjde, uvidím ešte na aký. A potom som dostala dve takéto malé pradienka, ale nie úplne malé, myslím, že to je 40 gramov. A je to od krémke Baby Alpaca. Je to strašne jemnúčke. Úplne to nemôže píchať absolútne nikoho. A ešte som zla placku. Štěstí se plete. Takže to bol darček od Lenky. A ja jej za to veľmi, veľmi pekne ďakujem. Spravilo mi to obrovskú radosť. Druhý rest sú moje adventné ponožky, ale oni nie sú celkom adventné. Neplietla som ich totižto od 1. decembra každý deň, ale volajú sa Memories Socks 2025. Volajú sa tak, po slovensky to znamená spomienkové ponožky. Idem ku vám trošku bližšie, aby som vám ich mohla lepšie. Tak.
Vyzerajú takto, ja už som ich mala aj len na nohách, tak trošku sú zožuté. Tak, toto sa volajú Memory Socks. Ja som si totižto celý rok odkladala zbytky, však to robíme všetci. Ale ja som ich nikdy nemínala. Nerobila som z nich ani ďalšie, druhé, tretie, štvrté, neviem koľké projekty. Možno z niektorých áno, ale nie zo všetkých a vždy mi zostal nejaký kúsok. Tak nakoniec skončili v jednej krabici a hovorím si, že spravím si také spomienkové ponožky za celý rok a vlastne každá jedna tá farbička skončila v nejakom projekte, na ktorý si budem pamätať vždy, keď tie ponožky budem mať na sebe, alebo si budem chcieť spomenúť. Tak ideme na to. Tak, to je špína, tak toto dáme. To sú moje uchodené ponožky, ospravedlňujem sa, ale nestihla som ich oprať. Tak toto bude asi lepšie, že to je peta. Takže, táto vanilková je Arveta a je to vlastne súčasť projektu Ponožky z Cypru, ktoré som plietla pre moje krstniatko na dovolenke na Cypre. Táto bledomodrá je Fabel od Dropsu a je to vlastne priadza, ktorú som použila na návod, ako ja robím ponožkovú petu. A vlastne som doplietla potom ponožky s tým, že jedna má tento rantlík na opačnej strane. To si určite pamätáte, ak ste videli moje videjka predchádzajúce. Tak, táto čierna je súčasťou Gali Svetra od Žanet Kníc, kde ma vybrala na testovanie a ktorý som nakoniec nechtiac spustila. Táto oranžovo-rúžová je vlastne súčasťou týchto ponožiek z Cypru, ale následne zo zbytku tej oranžovej som robila linduške čiapku Kitty Hat podľa môjho návodu. Ale zabudla som povedať, ja vám tie fotky tu na tých projektov vždy vložím. Tu na niekde, dúfam, že sa mi zmestia. Sa si kúsok posuniem a potom sa určite zmestia. Tak. Takže z tohto boli ponožky z Cypru a to je mnou farbená ponožkovka. Oranžovo, rúžovo, červeno, fialková. A potom následne z toho bola vlastne Kitty Hat pre lindušku. Tu som plietla na dovolenke na východnom Slovensku, keď sme boli pozrieť moju kamarátku. Sme také 3 baby, spolu máme rovnako narodených chlapcov a potom následne máme všetky 3 dievčatá. Ja mám lindušku staršiu, oni majú tie baby ešte maličké. Tak, táto ďalšia bledá je súčasťou tejto čiernej, teda Gali Svetra a následne ešte linduškyných ponožiek, ktoré som plietla. Mnou farbená vlnká ponožkovka klasika. Táto tyrkysová je mnou farbená, ona vyzerá byť, že solid, ale celé nie je úplne, sú tam aj také biele trošilinku, no nie je to veľmi vidieť, prechody. A z toho som vlastne robila pokusnú čiapku pre Huga na návod Kitty Hat. Táto zelená, ona je vlastne zeleno-biela, tu nám vyšiel taký kus zeleno-bielý a tu nahore čisto zelená. A to boli vlastne ponožky pre Zolka. Túto akciu pro ponožky pre Zolka organizovala Lenka z Knitting Lenka, alebo teda z južného pletenia pôvodne. Je to chlapček, ktorý má zdravotné postihnutie, rodičia sa veľmi pekne o chlapčeka starajú a chcela, aby mal trošku tepla na nôžky, takže som sa zúčastnila tejto akcie a ponožky som jej zadarmo charitatívne poslala a ona ich potom Zolkovi odovzdala, teda myslím, že jeho ockovi. A boli také, no veď, vložím fotku, dúfam, že nejakú nájdem. Tieto kriklavo-rúžové, tak to bolo čisté trápenie, to som asi 4-krát skúšala nejaký návod na ponožku, nepáčil sa mi ani jeden, nakoniec som nejaké teda spravila, ale len jednu. A druhá asi nejak do zabudnutia zájde, neviem, nie som si istá. Možno ak spravím zase nejakú inú jednu, nebude sa mi páčiť, tak budú spolu ako dedolesky. To je tiež mnou farbená, úplne takáto kikiriki rúžová. Táto tmavo-modrá, to je Fabel, ona tiež není úplne jednofarebná, no ale tu, na tejto druhej to je trošku vidieť. Z toho mal môj syn ponožky, to je ponožkovka od Dropsu Fabel a takéto prúžky tam boli bladšie. Skúsim pohľadať fotku, nesľubujem, možno ani nenájdem, neviem. Potom je tu táto sivo-zeleno-hnedá, to je jediná výnimka, ktorá nie je v takomto projekte, ale je tu na spomienku toho, že som prvýkrát zmotávala na
mini pradienka. A mini pradienka potom som dala ako darček vianočný. Takže z tejto som vyslovene neprietla, to je pravda. To je asi jediná, ktorá len sa mi strašne páči a chcela som ju použiť. Tiež mnou farbená ponožkovka. Pod tým táto modro, oranžovo, žlto, zelená. Jemnou farbená ponožkovka, ale so strieborným lurexom. To je tam trošku vidieť. Ježiš, a tá je v milión veciach. Tá je v 2 ponožkách. Jedny vypletané Music Socks, ktoré som robila návod. Potom v ďalších jedno len v tejto farbe ponožky pre syna. Potom sú vo vypletaných, nejakých načatých, na ktoré tie som uložila zase ľadom, takže z tých asi zase tiež nič nebude. No a zostal mi taký úplne zbytoček, takže ten som rozdelila do tejto ponožky. A táto sivá, to je skoro jednoliata. Tak tu mám v musicale so Stevenom Westom jednu z tých 4 farieb. Musical s Westom, s Píľadom a asi sa k nemu už nevrátim. Sa mi veľmi páči tá šatka, ale je obrovská. Ja jednoducho, ako som začala nosiť ten Roldego, tak som zistila, že pre mňa tie veľké šatky asi veľmi nebudú. A tak nejak to vo mne vyprchalo a ja toho Vesta pravdepodobne nedokončím. Mne sa to páči farbne, aj čo som si vybrala za materiál, aj farby, všetko, ale asi sa nebudem s tým trápiť. A hlavne tam stále hladko, obratko, ja to obratko proste nemusím. Takže, uvidíme, možno raz. Mám ho tu v projektovej taške, hodený a čaká na svoju príležitosť. A táto je taká tmavo, fialovo, bordovo, rúžovo, krásna. Mnou farbená ponožkovka a majú lindoška dokonca aj na fotkách v návode Kitty Hat čiapky, ktorý som spísala ja. Tak, toto som robila vlastne stred z tej vanilkovej, ktorá je aj na špičke. A tu nás sa zase striedajú inak. A striedajú sa inak preto v inom poradí, keď to takto dáme k sebe. Pretože ja som tie pradienka ťahala z tašky a bolo mi jedno, v akom poradí budú. Tu nás som robila 3 riadky a tu nás sú robené 4. Áno. 4 riadky, 3 riadky. A to sú moje Memory Socks. A budem si teda vždy pamätať, čo som ktorého urobila. Dúfam. Z ktorého klopka, ktorý projekt. A keď nie, tak si pustím toto video. Takže toto som vám zabudla ukázať v decembrovom mojom videu, lebo som na ne úplne zabudla v tom švungu, že rýchlo ja idem niečo natočiť, lebo už sa chcem s vami rozlučiť za rok 2025 a chcem vám popriať a tak. Takže Memory Socks. Záleží samozrejme potom aj od toho, akú veľkú nožku máte, že? Tak mi to vyšlo takto, ešte tu som trošku potiahla s tým, že som vlastne robila tú moju petu z naučného videa. To si kľudne môžete pozrieť, u mňa na kanáliku je vložené zadarmo. Môžete skúsiť petu. Teraz písala pani Hanička ku mne do skupiny a poslala fotku, že tá peta sa jej podarila a že je veľmi spokojná, že pekne sedia na nohe, tak to som veľmi, veľmi rada. Ďakujem za spätnú väzbu, je to úplne skvelá informácia, že video je naučné a že naozaj padne na úrodnú pôdu. Takže paráda, podnoštičky. A už nemám resty za minulý rok žiadne a vlastne som vám aj predstavila projekty, ktoré som robila. Takže to bola taká rýchlovka, ale však čo vám budem o tom rozprávať, sme toho rozprávali všetci v priebehu celého roka, že? I keď viem, že radi platíte pri dlhých videách, ale toto bola také rýchle zhrnutie mojich projektov. Určite to nie sú všetky, toto sú všetko len ponožkovky, čiže nejaké šaty, kardigány a podobne to som sem nedávala, takže možno niekedy uvidím. Keď nebudem mať o čom točiť, tak vám to tu zhrniem, že čo som ešte ostatné prietla za minulý rok. Tak. A môžeme ísť na rozpracované projekty. Ja som končila minulý rok pekne, mala som 0 rozpracovaných projektov a to sa mi celkom páči, že som končila s čistým stolom, i keď nejaké spiace projekty samozrejme mám, ale nehodlám ich zatiaľ budiť, takže tie nerátam. Ale rozpracovaný projekt mám teraz iba jeden. Máme náročné obdobie, je toho veľa v práci s deckami, zase začala škola a ja teraz dosť farbím vlny, to vám za chvíľku poviem prečo. Takže rozpracovaný projekt mám len jeden. No tento som skončila, už si nepamätám ktorý deň, ale však mali ste to napísané, že kedy, pred chvíľkou, keď som o ňom rozprávala. Ešte raz poviem Cardi Vínek od Advenco.
No a naše nahodenie spoločné s Lenkou. 3 muchy jednou ranou. Čakajte chvíľko, sa mi to tu trošku rozmotáva. Takto. Dobre. Je Arthur Sveter od Colibri by Johanna, alebo teda Johanna Gerisch, s ktorou tento rok kalí Wool Point. A som v takomto rozpoložení. Mám hotový jeden rukav a teraz pred chvíľkou som nahodila na rukav číslo 2. A je to celovypletaný sveter. Idem trošku ďalej, zase by ste ho videli. Pletie sa rovnako podobne ako toto. Tie sa spraví najprv chrbát a potom sa tu napoja na ramenách predný diel 1, predný diel 2, predný diel 1, predný diel 2, brblem. Tu nás to potom vlastne v strede spojí, ale tu trošku inak neprekrížuje sa to, lebo nebude výstrih do V, ale nahodí sa očka sa nahodia podľa toho, akú veľkosť pletiete a potom sa už pokračuje do kruhu. Tak, no a použitá priadza. Tá tmavo-zelená je Pernila od Filcolany. Tmavo-zelená. Farbička 346. Je to 50 gramov na klopkov, 175 metrov a je to 100% Virgin Wool, panenská vlna. Nepicha. Ja som z toho úplne hotová. Úplne perfektná. Je to hrúbka, keď to dám dokopy na 100 gramov, 350, dobre rátam, čiže niečo medzi DK, asi Sport a fingeringom, takže asi Sport. Na ihlice číslo 3,5 a 4 a pletiem to na štvorkách. Teda, myslím. Čakajte, možno to aj zistím niekde. 4,5 som si zobrala dokonca. Lebo je vypletaný, takže som si povedala, že to urobím na väčších. Ale tá pletenina naozaj pekná, vôbec to nepresvíta, úplne, zachytila som sa. Krásne sa tie očka ukladajú. No a momentálne som v spotrebe, načala som 5. klopko. 5. klopko 50 gramové, čiže keď to dáme na 100 gramové, tak som za 2 100 gramovými a načala som 3. v podstate. A tieto farebné guľky, tak to je priadza od Decidy. A od Decidy je to dekačko, je to 100% vlna, ale je tam nejaký, teda nie je 100%, len ja tu asi teraz nenájdem. Nemám tu ten kalendár, mám ho dole. Dopíšem vám presne zloženie, je tam nejaký podiel Donegal nopiek, takže nie je to úplne 100% čisto vlna. Ale sú také krásne, ja to ukážem na chrbáte, lebo tam tak pekne následujú tie farby. Takže toto bola prvý deň, taká modro-fialková a tie nopky sú všetky zelené, oranžové a žlté, to je úplne je to krásne. Potom prechádzala trošku do blečej, pridala sa žltá, ubrala sa modrá a zelenkavá, úplne žltá s rúžovými fialkovými úsekmi. Tie farby, ako vidíte, tak naozaj také sú, živé. Tu nájdeme do viacej zase do rúžová a už sme skoro v tmavo-fialovej. No, ak si môžete všimnúť, tak, počkajte to si chytiť, takto. Tak táto farba je blečia ako táto, lebo ja som šáhla na klopko a pomýlila som si okienka, čiže toto je deň 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ale vôbec mi to nevadí, veď je to sveter. Takže to je 7. deň, 8., 9. Tá už je taká zase blečia a už zase by som šla do blečích farieb. No a tu na krásne vidno, ako by to vyzeralo, keby sa to plietlo záradom. Lebo toto je vlastne zvyšok tohto klopka, ktoré som tu načala. Rozdelila som ho na dve polovice ten zvyšok a druhý pôjde sem do druhého rukava, nech sú rovnaké. A tu je vlastne tá tmavo-modrá blečia s modrou, ešte tu pokračuje blečia s modrou. Tu je tá žlto-zeleno-modrá, žlto-rúžová, ešte viacej žltá. A už ideme do fialovej.
a už sme v bledo fialkovej, ružovej a toto je klopko číslo 10 a s tým som vlastne ten rukav dokončila, už som ďalší nenačínala a toto je vlastne len tu na dole sa už nevyskytuje, lebo tam už proste rad nevyšiel a rukav mám trošku dlhší. A patenty som si potom robila anglicky hladko, obrátko klasicky a je tam 8 riadkov, myslím, a úplne to stačí. Ten rukav zatiaľ, keď to nevypraté, mám potiaľ taký hodinkový, ale keď ho operiem, on sa určite natiahne pri mojom pletení na 100%. Ešte mi tu visia aj označovače, ako som uberala, aby som mala trošku uši, lebo zase toto je veľmi široké, to je 99 očiek, aspoň v mojom prípade. Takže tak. Takže zabijeme 3 muchy a ja sa veľmi teším, že sa môžem zapojiť aj Decide do kalu s jej pradienkami, môžem sa zapojiť do Woopointového kalu s Johannou Geriš a splnili sme si naše narodeninové náhodenie s Lenkou. My sme totiž tu narodené, ale však to vy už viete, v jeden deň je rovnaký mesiac, ale iný rok. Ale aj trošku staršia. Takže tak. Ja vám sem zase hodím fotku, ako v ňom zatiaľ vyzerám a možno, že vám sem pridám fotku, keď už bude hotový. Uvidím, ako budem stíhať a kedy budem toto video upravovať a fotky vkladať, že ktorá fotka bude taká najaktuálnejšia. No, a tým som skončila s rozpracovanými projektami. Mám ešte rozpracovanú ponožku, takýto kúsok pre manžela, to vám ukážem na budúce, keď budú hotové. No, lebo začal frflať, tie ponožky sú super, ale on má iba jedný a vrem, tak spravím ti ešte jedný a nie, nerobá. Ale keď videl, že už som nahodila, tak bol potom taký spokojný, že bude mať ešte jedný. Ale tie mu pletiem z dvojitého vlákna mnou farbenej ponožkovky, aby boli trošku hrubšie. On sa strašne bojí, že on ich zodierie zo dňa na deň. No tak ja mu ich upletiem a budem mu to stopovať, časovať, že ako rýchlo zodral tie ponožky. A o 5-6 rokov vám dám vedieť, že už sa to stalo. Tak. No. A teraz tu mám ešte 3 veci. Jedna je nákup, jedna je losovačka a jedno je ukázať vám novinku z môjho farbenia. Ktoré chcete prvé? Ja by som asi najprv ukázala novinku z môjho farbenia, potom by som ukázala nákup a nakoniec by sme dali losovanie. Nie preto, že by som to chcela nejako naťahovať, ale aby som nezabudla na tie 2 veci. Takže prvá je novinka z môjho farbenia. Som si vymyslela, že by som chcela takú priadzu nafarbiť, ktorá by na veľkej dĺžke, kľudne na sveter, na výplet, alebo na čiapku, alebo aj na ponožky, podľa toho, ako sa rozhodnete, by mala dlhý úsek rovnaká farba a potom by to išlo do inej a podobne a tak by sa tak striedali. Ja už som nejaké náznaky dala aj na stránku, aj v skupine, že sa chystá niečo nové a ja už to mám konečne dokončené s tým, že prvá lastovička, prvý testík je už na svete a ja ti veľmi pekne, Majka Farkašová, ďakujem, že si to pre mňa urobila a že si mi otestovala moju priadzu a ako to vlastne farbičkuje. Ja vám sem vložím s jej dovolením fotku. Urobila ponožky z merino plus nylon ponožkovky. Jasné, že zelené, veď Majka je topka, naša zelená žabka. Takže zelené. Ja mám druhú polovicu vlastne tých klbiek, lebo oni sú 100 gramové, tak ja som ich premotala na 4,50 gramové. A polovicu som vydala na tie ponožky, nech teda mi ich otestuje a nech si z toho uplatí už potom zo zvyšku, čo chce, tak robiť ďalšie ponožky. Tak sa na ne teším. A ja som si tú druhú polovicu nechala s tým, že budem robiť pravdepodobne vypletanú čiapku, tak uvidím, že ako to vypáli, i keď by som rada otestovala vlastne, či tie 2 klbká, ktoré boli farbené spolu v pletenine, budú vyzerať nakoniec zase upletené rovnako. Tak uvidím, možno, že budem aj ja robiť, ale nejaké vypletané ponožky som sa chystala, tak uvidím. No a aby som o tom veľa nevyprávala, iba ja vám sem vložím fotku, ako to vyzeralo, keď sa to prvýkrát uplietlo. Plietla som to na mlynčeku Centro, 2 klbká, sekundičku, mala som ich tam na okne, tak som si mala pre ne. 2 klbká ponožkovej priadze, ale je to 75% merino a 25% nylon, ale urobila som tak aj zebru, kde je nie je merino, ale normálna vlna a urobila som aj tweedovú, to vám všetko ukážem. Takže 2 takéto klbka som si, ukazujem tam, lebo je tam,
pletací mlynček Centro. Splietla som to do pleteniny, ukážem vám fotku. Nakoniec som ju nafarbila, vypárala, tak to bol proces, to vám poviem. Vypárať to, upliesť a nafarbiť super, usušiť pohoda, vypárať, tak to som tu hromžila a akože mala som dosť. A potom som vlastne ich premotala na dve, v jednom prípade 3 samostatné klpká. A farbila som, no ja tie také ako úplne, že jemné pastelové farbičky moc neviem, lebo ma to nebaví a viac ma bavia také farebné. Takže prvé je zvonku takéto do oranžová, ale je vlastne celé farebné a bude sa striedať. Zelená, žltá, oranžová, tu dá vidno oranžová, rúžová, bledomodrá, to bude taká fialková, tu dá vidno fialovú, bledomodrú a zase to isté do kolečka. Zelená, žltá, oranžová a končí to vlastne ako rúžovo-oranžovou. To biele, čo tam vidíte, tak to je vlastne neofarbené to očko, ako bolo spletené. Takže ono to bude aj tak žíhať, melírovať a do toho to bude farebné to bude meniť. Nepoviem vám, to som naozaj už nemerala, koľko metrov má ktorá farba. Podľa mňa to bude čisto úplne náhoda za každým, keď to budem farbiť. Záleží od toho, ako naskladám tú pleteninu do tej gastronádoby, v ktorej farbím. Aká farba, kedy, kde sa, ako mi vpije. Čiže v tomto som nováčik. Nejdem nejako sa tu úplne do detailov rozpitvávať, pretože neviem, uvidíme. Ešte je to stále v testovaní. No, ale volajú sa Twins, lebo sú rovnaké a sú spolu a takto sa budú aj predávať. Proste pôjdu dve a vy si s tým už potom môžete urobiť, čo chcete. Je to vlastne 200 gramov a dokopy 840 metrov. Takže môžete si pliesť znútra, zvonku, už ako vás napadne, čo sa vám bude páčiť. Ale predávať ich pravdepodobne po jednom nebudem, i keď bolo by to pekné na šatky. Možno v prípade, že by som farbila 3 vlákna naraz, i keď to sa veľmi zle rozpletá, fakt to je katastrofa, tak v tom prípade by som možno predala aj po jednom, alebo ak budem mať nafarbených viac tých pletenín, že budú 4, 6, tak potom nemám problém, ale 2 určite. Vždy z každého farbenia pôjdu spolu. Cenu som si ešte neurčila. Musím to najprv predýchať, koľko je s tým roboty. A poriadne to otestovať, ako ktoré farbenie mi potom ukladá tie farby v pletenine, aby som vám vedela potom aj poradiť a povedať, že čo je vhodnejšie a čo menej. Takže takáto farbička je zatiaľ prvá. Druhú som sa rozhodla spraviť o tiene hnedej. Ono každé vyzerá inak podľa toho, ako sa to ukladalo potom aj tu je to asi najkrajšie vidieť, že v strede je taká bleda. Ono v týchto to nie je ani tu dám možno trošku, ale toto je krajšie, to vám ukážem, to je jedno. Ale sú fakt rovnaké. Jasne, že to môže byť trošku odchylky, hej, ale úplne maličko. Takže tu je úplne taká bledučko hnedá, prechádza až do čokoládovej, potom je tu takáto krásna teplá. Toto je tabakový list, tu je taká kávovo, nechcem to moc rozoberať, a potom je zase taká karamelová. Takže to sú tiež moje twinsky. Hnedá. Rovnako je to merino s nylonom. Ponožkovka hrubká. To by som nebola ja, keby sme nemali nejakú fialovú, že? Táto je úplne topka. Toto je prosím pekne zebra. A ide vlastne od modrej, cez rúžovú, do fialovej a zase rúžová. Trošku vám ju ukazuje bledšiu, než v realite je to trošku tmavšie, ale bohužiaľ pri tomto mojom umelom svetle večer vám to krajšie odfotím. Asi vložím vám zase fotku. Takže fialovo-modro-rúžová, ale toto je zebra, čiže obyčajná vlna plus obyčajná vlna, nie merino, ale vlna s nylonom. No a tretie, toto je tweed, to je vlna a nopečky sú tam, vidíte, červené, modré, aj tu ich sú tam aj zelené, žlté a toto je úplne, že dúhalka. Úplne dúhové. Vnútri je vlastne taký malinký zvytoček zelená, modrá, fialová, rúžová, do oranžová, tu je skrytá, to nie je tak vidno, ale je tam
zase žltá, zelená a zase žltá, oranžová, rúžová, modrá, fialová a končí to zase zelenou. Takže zase takéto dve. Krásne. A tieto boli 3 a jedno išlo Majke na otestovanie na čiapku vyplatanú alebo na šatku, už ako sa rozhodne, čo z toho chce spraviť a potrebujem vidieť naozaj tie prechody. Či je to plynulé, nesekne to niekde, alebo nejaký veľký skok, alebo tak. Takže tieto sú 2 a zase budú takto kamoši. Teda vlastne súrodenci dvojičky. Ono to namotanie je za každým trošku iné, podľa toho, ako to ten strojček môj elektrický ježiškovský mi namote. Záleží od toho aj, aký veľký odpor tomu dám ja rukou, takže niektoré väčšie, niektoré menšie, ale návin je rovnaký. Približne 420 metrov. Je pravda, že keď mi zostal nejaký takýto kus, tak ja som ho proste odstrihla, lebo v tej pletení by to potom kazilo farbu. Takže sú približne rovnaká aj dĺžka tých 400 metrov určite. Na 100%, ani z jedného som nezobrala viac ako 20 metrov, to nie je. Možno nejaké 2-3 max. Takže tak. Takže to je moja novinka. Je s tým roboty kopec, ale baví ma to. A Majka mi prišla pomáhať a plietla na centre, takže na platacom mlynčeku. Takže ja veľmi pekne ďakujem aj za testovanie, aj za pomoc. A môžeme chodiť na brigády. A bude sa tu pliesť o dušu a budeme vypletať a potom budeme farbiť, sušiť a tak. A dole v pivnici, tam kde farbím, ma čaká úplet, ktorý som si uplietla tak narýchlo. A pôvodne mal byť otienie rúžovej, takých bledých rúžových, čo ja veľmi nedávam. Ale nakoniec, keď sa to usušilo, tak bola súvisla rovnaká. Skoro nebolo to vidno. Možno, že v úplete, keby sa to znova plietlo, tak by vidno bolo ten rozdiel farebný, ale nepáčilo sa mi to, takže išli znova do hrnca. A je tmavo-modrá, odtiene tmavo-modrej a potom idú do tmavo-zelenej. Takže taký nočný les, alebo lesný les v noci. Úplne fakt tmavo. Nemám asi ani fotku, takže keď bude premotaná do klopka, tak potom zase uvidíte, ukážem vám. Tak. No, a farbím o dušu a veľa, ale nemám teraz zo sebou pradienka, manžel spí v spálni a nechcem ho budiť, takže som tam nechcela šramotiť. Ale pletiem kvôli niečomu, farbím. Farbím kvôli Olomoucu. V Olomouci 28. marca bude totiž to voľnený festival. Kto z vás sleduje toto video a o festivale ešte nepočul, tak šup na Facebook, na Instagram, pozrieť si voľnený festival Olomouc a kúpiť vstupenku a na všetkých na všetkých vás sa strašne teším. Každý do mňa drgnite. Ahoj, sledujem ťa, ahoj, ako a pokecáme a ja budem veľmi rada. Budem sa tam setkať, pravdepodobne beriem so sebou kolovrátok, takže budem si tam priásť. Minimálne si zoberiem turecké vretienko a budem si tam priasť na ňom, uvidím. Budem tam mať svoju vonku so sebou, čiže idem ako predajca a ja sa strašne na to teším a ďakujem Tereske, že ma oslovila v Zuberci, čiže som sa chcela zúčastniť, aj som súhlasila a ono to vyšlo a ja idem. Berem so sebou manžela, takže budeme mať víkend bez detí, preč, pôjdeme si pozrieť Olomouc, úplne sa na to mega teším a berem so sebou 2 kamošky, tie si to užijú ako návštevníčky. Takže poďte s nami, poďte sa pozrieť na to, ako to v Olomouci na voľnenom festivale bude prebiehať. Samozrejme tam bude nejaký merch a budete sa môcť kúpiť vlnky od vymyslu sveta. Budú tam všetci známi aj neznámi predajcovia. Ja som ten menej známy a potom tam budú úplné hviezdy, vlnené sestry, Woolpoint, bude tam Emiterian, s ktorým spolupracujú a budú mať aj limitované pradienka od nej nafarbené. Bude tam teraz nespomeniem, Alenka Malinovská, ktorá plstí krásne klobúky, úplne nádherné. Budú tam dievčatá zo Severského voľnení Hanka, bude tam Nemravka Peťa a ešte neviem kto všetko, ak som nikoho, čo samozrejme som nevymenovala všetkých. Vlnárska manufaktúra tam bude od nás zo Slovenska, bude tam určite Vulento, no milión. Proste pozrite na Facebooku, sú tam také medailoniky a ja tam už chcem byť. Ale prežijeme to aj bez reklamy. Veď z toho sa nestriela. Takže teším sa na vás. Ja tam budem hneď od rána, budem tam až do večera, takže farbím, aby som mala pre vás materiál, aby som mala čo potom vám ponúknuť a predať. Tak. Ešte riešim formu predaja, že či bude sa dať aj bezhotovostne.
Trošku komplikované, neviem, ako to bude s terminálom do Českej republiky, či sa dá preniesť vôbec slovenský a s internetom, že je tam trošku problém, lebo sú to barokové budovy a steny hrubé a veľmi nespolupracujú s prenosom signálu, takže premýšľam, ako to spravím, že či len v hotovosti alebo aj nejakým QR kódom, uvidím. Nesľubujem nič, zatiaľ to nechávam, že v hotovosti a uvidím. Takže uvidíme. No a môžeme ísť na jeden darček a nákup. Takže začneme darčekom. Ja som dostala tento rok ešte taký oneskorený darček vianočný a dostala som ho od Majky Farkašovej. Ďakujem ti, Majuška. A dostala som čajík. Vianočný čaj od značky Elixir. A dostala som česanec. Pozrite sa na tú krásu. Oho, aká krásna ružová. Je to od Vulento, to je slovenská značka. Myslím, že sú z Košic alebo z Michaloviec, niekde z východného Slovenska. Ono to tu celkom nie je napísané. A je to 100% vlna plemena Koriedale. Neviem, ako sa to číta a nechcem komoliť, takže Koriedale 100 gramov. A toto si asi vezmem so sebou do Olomouca a tam si to upradiem, uvidím. Možno, že si dokončím toto na turecko pradienku, to, čo mám zo Zuberca ešte. To sa už dávno nechytila, to je pravda. Takže uvidíme. Uvidíme, čo ma osloví práve v marci 28.3. a to tam budem si tak pomaličky spracovávať. Takto ma to nepichá. I keď sa trošku spotím, tak to cítim. Ale uvidím, aké to bude, keď sa to upradie. To zase trošku zmení kvalitu. Tak. Je to krásne. Už odkiaľ sú z Trnavy pri Laborci. Takže naozaj východné Slovensko. Tak. Takže to je taký oneskorený darček. A jeden jediný nákup, ktorý som si spravila, taký ukázateľný, však a podstatný. A veľmi podstatný. Ja som veľmi chcela projektovú tašku od Vesta. Takú tú, čo tak stredom otvoríte a tak sa otvorí. A chcela som ju v takej magente farbe. Môj manžel sa dobre pobavil a napísal Penelope e-mail. Penelope mu odpísala, tak si chvíľku písali. A konverzácia skončila s tým, že jeho manželka je crazy a že sa dobre bavia a že im spravil krásny deň. Tým, ako im porozprávala, ako som šiši do všetkých týchto vln a kolovrátkov a farbenia a všetkého. Takže mu oznámili, že ešte budú aj v magenta farbe tie tašky, ale nevedia kedy a zatiaľ nie sú. Takže má sa prihlásiť do newslettera a príde mu potom informácia. No lenže ja som prihlásená do newslettera už dávno, Vestovho, a prišla mi správa, že majú rúžovo-červenú. No jasné, že som tam letela, že? Takže mám projektovú tašku vestíkovú a hodí sa mi k tomuto svetru. Úplne mega vonia. Fakt je to koža. Tak. Takže ja mám vestíkovú projektovú tašku. Ja mám teraz pomaličky. Mám tu pletací denník, ihlice, lánko, to je všetko, čo teraz používam vlastne k tomu môjmu rozrobenému projektu. Mám tu klopka od Filkolany, ďalšie do zásobičov mám na ten sveter, aby som to mala všetko po ruke. A takto sa to vlastne otvorí a máte to ako na dlani a nevypadne to odtiaľ. Tak, má to kapsičku, jednu, druhú, tady to je to stredne je zips, kde si môžete dať drobnosti, dá sa to zazipsovať a tu sú takéto čierne gumičky a sem vlastne si dáte ihlice. Dá sa to vlastne zafixovať ihlice. Toho sa trošku bojím, že by sa mohli dolamať, hlavne tieto, čo mám z Lantermonu, tie sú drevené, takže to tam veľmi nepchám, radšej to len takto na voľno. Takže tak. Je úplne krásne, som spokojná. No a samozrejme, keď už ste na stránke u Vesta, no tak nepozeráte iba tašku, že? Lebo vám tam vyskočí, že ešte nákup za 30 € a máš poštovné zadarmo. No, tak som neodolala. A mne sa veľmi, neviem, čo sa mne deje s farebnou škálou obľúbenosti.
Toto je samozrejme jasné, nie? Magenta rúžová. Ale mne sa začína strašne páčiť zelená a hnedá. A táto hnedá je úplne krásna. A keď to dám takto dokopy, tak sa mi to strašne páči. A bude z toho výplet. A z tohto bude, neviem, asi čiapka v obidvoch. Lebo som raz takúto kombináciu z mnou farbenej vlnky robila. Dávam sem fotku, ak nájdem. A je to vlastne Alpine Bloom Hat od... Nespomeniem si, napíšem. A urobila som si ju malú. Bo ten výplet to zase stiahol, ja som to nedokážela vôbec ešte len som dala na hlavu, ale už viac si čiapku nie nosila ju Linduška, kým mi bola dobrá. Takže zopakujeme si Alpine Bloom pravdepodobne, ak nie nejakú inú. Uvidím, čo ma zaujíme. Zatiaľ je plán takýto. No a toto je, prosím pekne, ja som sa snažila to včera tam nájsť, ale netuším vôbec, aký je to materiál. Ja to skúsim pozrieť na stránke a vložím vám sem text. Ale je to 50 gramov, 175 metrov, čiže vlastne toto isté, čo tá pernila. A toto je na 2,25 až 3,5 mm ihlice. Fingering hrúbka, to sa mi teda moc nezdá. Podľa mňa je to o dosť hrubšie, ale takto na voľno. Keď sa to natiahne, tak je to fingering. Ale vôbec nie je napísané, že či je to vlna, alebo čo to je. Píšu, že best wool, ale neviem ani aká ovca, ani obsah, či 100%. Aha, tu 100% merino vlna z Južnej Ameriky. Bicycle, dvojnitka. Tak, toto je farba Bicycle Truffle a toto je Bicycle Fuchsia. Zaostruje. To bude krásna čapica. Ale kedy ju spravím, netuším. A vy sa to dozviete, keď vám budem o tom vyprávať, potom zase rozprávať kvet na to. Tak, to by bol nákup. A pre vás už teraz nemám nič také, čo by som chcela rozprávať o mojej tvorbe. A prejdeme do sekcie 2. A to je tvorba vaša. A vaša tvorba znamená, že ja tu mám papieriky. Na každom z tých papierikov je napísané meno a projekt. A je tam napísané preto, že som spísala všetky mená zo skupiny u mňa z albumu. Projekty vyrobené z mnou farbenej vlny za rok 2025. A papierikov je tu okolo 70. A ja vám chcem za to veľmi pekne poďakovať. Trošku mi to tu padá. Takže ideme losovať. Čakajte chvíľku, ja si sadím, aby ste ma videli. Tak. No a nevedela som sa rozhodnúť, koľko vám dám cien. Koľkých budem losovať. Budem losovať 3 papieriky. Na papierikoch vás je samozrejme niekoľkokrát. Kto koľko poslal obrázkov, toľkokrát je v losovaní. Keď tam raz bol odo mňa ponožky z 1, 2, 3, 4, 20, tak ste tu 20 krát. Také tu není. Najviac je tu vyskyt 8 krát tá istá žienka. Všetko ste ženy, takže budem hovoriť o žienkach, o dievčatách. Veľmi pekne vám chcem za to poďakovať. A ideme vylosovať najprv cenu 3. Cena 3 je... Chystám sa farby mini pradienka, takže tam bude 1 000 000 farebnej škály a cena 3 sú 3 mini pradienka. To je 20 gramov na jedno mini pradienko. A farbu si budete môcť vybrať podľa toho, čo vám potom pošlem. Dohodneme sa v správe, napíšeme si na Facebooku alebo sa nejak skontaktujeme. Dobre, všetky ste na Facebooku, lebo ste mi všetky poslali fotky tam. A tak to nie je, že tie fotky boli poslané niekým iným, skontaktujem sa s tým niekým iným, že Majka Drabiková. A dá vedieť žienke šikovníci, že vyhrala u mňa výhru a dohodneme sa aj o zasladi a vyberie si jej farbu. Takže 3 mini pradienka a k tomu bude takáto drobnosť. To je srdiečko, do ktorého do určitej veľkosti, nie je to úplne na všetky veľkosti, keď sa to stlačí, viete strčiť ihlice.
I keď mne sa to viacej páči na pomocné lanko, keď si dáte niekam na nejakú pleteninu úplet a nechcete, aby vám to ušlo, tak tam takto strčíte konce toho pomocného lanka, ako na mikine uzáver, že? A takto to zaistíte a vlastne ono to odtiaľ, keď to nestrčíte, ako je teraz, tak to odtiaľ nevyťahnete. To tam drží. Takže takýto malinký uzáverik a 3 mini pradienka. Tak, idem losovať, počkajte, ja to tiež asi odtiaľ vyberiem. Takto, nech to tu nepopadá. Takto, to sem. Tak. A ja to mám v tej vestovskej taške. Tak. Držím palce. Papierik. Je tu meno aj projekt, takže ho potom sem vložíme ako fotku. Tak, čítajte. Ľubica Gregorová, rúžová šatka. Ľubka, gratulujem. Takže budú 3 mini pradienka podľa vlastného výberu a takýto uzáver na buď na ihlice, aby neušli, alebo na pomocné lanko. Ja si toto takto dám k tomu, aby som vedela, že čo som vlastne vylosovala. Tak. Druhá cena sú značkovače. Ja ich asi vyberiem z toho sáčku, lebo to je sa leskne celá, nie je to vidieť. Značkovače som vyrábala ja. A sú to vlastne takéto mini kamienočky, ale je to v takom kovovom krúžku. A je tu modrý, červený, ešte jeden červený, biely a 5 je takýto zelenkavý. Ostrý? Ostrý. Počkajte, mňa ostrie. Dobre. Taký zelenkavý. Tak. A k tomu bude jedno celé pradienko ponožkovej priadze, 75% vlna a 25% nylon. A myslím, že môjho najúspešnejšieho farbiaceho štýlu. No to sa riadne v septembri, oktobri, novembri, decembri rozbehlo. A je to vlastne obláčikovka. Volám ju obláčiková. Mám ich v rôznych farbách. To je červená, oranžová, žltá, tam ďalej je ešte zeleno-sivá, rúžová, teraz som nafarbila zase ďalšie farby, ale budeme hrať o to originál úplne, že obláčikovú. Hop. Je to vlastne odtiene modrej a v tom sú takéto. Ja si s dovolením vložím fotku od babetky, ktorá z nich plietla modré ponožky. Ona mi to určite dovolí. A vlastne to robí také prskance, vyzerá to ako hviezdičky na oblohe alebo oblačiky. Takže o takéto pradienko a tieto značkovače. To je cena číslo 2. Tak, to položím takto. Cena číslo 2. Ideme na to. Nasujeme jeden papierík. A. Vyhráva kto? Čítate? Haldelka, Zateroldego, a toto už neviem doprečo, rúžové sivé. To je krásne Teroldego, Leni. Takže Leni, gratulujem, vyhrávaš druhú cenu. Značkovače a jedno pradienko ponožkovky. Tak. A je ľúbke tlieskam. A teraz prvá cena. Prvá cena sú 3 pradienka, merino plus nylon ponožkovka, ale bude z nich krásny sveter podľa mňa, keď si ho niekto spravíte. Neviem, či 3 budú stačiť, ale keby bolo treba dokúpiť ešte iné, tak nie je problém, mám ich viac. Preto som vybrala práve tieto 3, aby bola tam možnosť mať 4-5, keby niekto potreboval na väčšiu veľkosť. Ale čo mám skúsenosť, tak tie 3 úplne bežne na veľkosť M, trošku do L, niečo medzi ML stačia.
A je to toto. To je môj, neviem koľký pokus o niečo nežné, jemné, nekikirikavé. Je tam fialová, marhulová, mentolová a také žíhané. 3 pradienka. A k tomu stopery, takéto lamičky. Tak. Takže to je cena číslo 1. A potom máme ešte cenu útechy. Ja to vám poviem za chvíľku, keď vylosujeme. Jednotku, prvú výhru. Ideme na to. Tak. No som zvedavá. Je vás tam to žehnanie? Nepozerám. Tento listoček sa mi páči. A prvú cenu fanfary vyhráva Hana Šimková za farebné ponožky. Hani, blahoželám. Budú trikotka a stopery. Lamičky. Ja vlastne zase vložím fotku, že ktoré to vlastne sú. Tak, blahoželám. Dievčatá, ja vám veľmi pekne ďakujem, že odo mňa vlnu kupujete a nielen vám, ale aj ďalším, ktorí prídete. Veľmi som vám vďačná, že vlastne svojím nákupom podporujete moju tvorbu a podporujete vlastne našu lokálnu produkciu, že môžem teda tvoriť ďalej. A ďakujem, že spolupracujete a že mi tie fotky posielate, lebo ono je to taký trošku pre mňa aj vzorník, ako ktoré farbenie vlastne farbí. A preto je tu aj tá cena útechy. Cena útechy je, že celý tento rok prvý nákup niekoho, kto si objednáte, ktorí ste sa zapojili do celoročného platenia z mojich vlniek, ja presne viem zoznam, veď som ich všetkých písala na papieriky, máte odo mňa 20% zľavu na prvý nákup vlnky odo mňa. Tak. No. A čo ešte vám poviem? Už sa tu tak obzerám, že to je už asi všetko. Už nemám veľmi čo. Ja ešte mám jeden nákup, ale to je taký nepodstatný, vám sa vložím fotku, kúpila som si nový kolotoč. Keď z pradienka premotávam na klopko, tak mám taký drevený konečne, nemám taký rozheganý, ktorý som stále rozoberal, už som mala naozaj nervy, to bolo hrozné, takže som skúpila taký drevený, ale ešte si k nemu chcem prikúpiť na hore na kľúčku, aby som mohla zase z klopka urobiť pradienko. Tak uvidíme ešte to. No a pokazala sa mi 3D tlačiareň. To je taká ešte jedna správa. Snažila som sa ju opraviť, snažil sa manžel ju opraviť, tak opravil, trošku tlačí, nie je to žiadna výhra. Takže ešte sa na tom pracuje, mala som objednávku, Euka, pozdravujem ťa. Takže ešte stále maturujeme nad tým, aby to vyzeralo dobre, lebo ono vytlačiť to viem, ale vyzerá to hrozne, má to všade možné rôzne medzierky a chyby a tak. Takže nechcem zase posúvať ďalej produkty, ktorými som sama nie je spokojná. Ale dúfam, že do nejakej blízkej doby to napravíme, spravíme, kúpime novú hlavu na tlačenie, alebo ja neviem, a sprevádzkujeme ju, lebo potrebujem vytlačiť. Malé prekvapenie. A prekvapenie bude, a to je úplne posledná informácia pre vás. Malé prekvapenie, dúfam, že sa mi podarí spraviť, bude na Chatovicu. Takže pripomínam Chatovicu. Predĺžujeme dátum na možnosť poslať prihlášku. Chatovica sa bude diať v obci Chvojnica v okrese Prievidza. Je tam veľmi veľa miest na spinkanie, takže pokojne hoci kto chceš, aj keď si sama jedna jediná a nepoznáš nikoho z nás. My radi spoznáme teba, príď medzi nás, poď si s nami posedieť, podebatovať, popliesť, kľudne tkať, budeme tam mať paličkárku. Takže kľudne hociakú prácu, frivolitka, vyšívanie, háčkovanie, hociaká ručná práca, kolovrátok zobrať so sebou. Čokoľvek. Poď si s nami oddychnúť od bežného stereotypu, od bežných všetkých možných všedných dní a ich starostí a ťažkostí. Poď sa s nami potešiť robením veci, ktoré máme radi, a to sú ručné práce. Gro tam budeme asi pletačky, štrikovačky, ježibaby. Budeme tam mať taký malý dvojdňový zlet. Zlietame sa už v piatok, v poobedných hodinách, po 2:00 sa môžeme ubytovať, takže tak nejak tam prifrčím aj ja, uvidím, ako mi to vyjde časovo ohľadom detí. Ale budeme tam celú sobotu a budeme tam aj v nedeľu a budeme tam v nedeľu až na obed a budeme aj obedovať.
I keď budeme musieť sa odubytovať do 10, ale potom tam tie priestory, v ktorých budeme v spoločenských, budeme môcť ďalej okupovať a budeme tam ešte chvíľočku setkať a pliesť, takže na obed sa naposledný krát tam napapame a potom sa pôjde domov. Koná sa chata. Aby som uzrejmila zase dátum, lebo zase som to tam tak trošku domrevila, že Ivetka, pozdravujem, má veľmi pozorné očko, ona mi vždy tak odpíše pekne, že zase mám debilný dátum. Ona to tak nenazve, ale ja to tak nazývam. Takže chata bude 17.4.2026, to je piatok, až do nedele 19.4.26. Celá chata aj so stravou za 2 dní stojí 80 eur na osobu. Plus, ak má niekto špeciálne požiadavky na stravu, bezlepková, bezlaktózová, bezmesitá, tak je tam potom príplatok euro za chod. Bezmesitá si nie som istá, či je za poplatok, ale bezlaktózová a bezlepková určite áno. Čo sa týka chodov, tak tých chodov bude večera, raňajky, obed, večera, raňajky, obed. 6. Čiže 6 eur je tam príplatok za stravu. A izby sú 4-lôžkové, s tým, že hotel Magura v Chvojnici obsadzuje aj 4-lôžkovú izbu len 3 osobami. Takže talčiť sa tam určite nikto nebudeme a bude to super. Príďte medzi nás. Ja sa budem strašne tešiť na každú jednu. Samozrejme zo sebou zoberiem vlnku, čiže ak by niekto chcel si nejaké pradienko do mňa pochytať a potom následne kúpiť, tak bude mať tú možnosť. A budeme tam naozaj, podľa mňa, skvelá partia. Tak. Záloha za chatu sa platí do 28.2. Na mojej stránke Ivabe Creative Crew, alebo teda skôr v skupine Vlnenie z Ivabe, v súboroch je prihláška. Takže hoci kto vybrať, stiahnuť, vypísať, poslať. Na prihláške je moja mailová adresa, takže poslať mi ju na mail. Je tam aj moje číslo účtu, ja som pokladnička tentokrát. Takže ku mne môžete poslať zálohu. Ja vám odpíšem na mail, keď mi prídu peniažky, že prihláška aj záloha prišli. Ten, kto poslal prihlášku, ale ešte nezaplatil, tak odo mňa mail nedostal. Ja tú prihlášku vidím, ju mám vytlačenú, mám ju zaregistrovanú, ale keď príde záloha, peniažky ku mne na účet, vtedy odpisujem na mail, že prílohu, prihlášku, aj platbu mám. Dobre? Takže poprosím, kto mi poslal prihlášku a ešte neposlal peniažky, tak žiadny strach, ja tú prihlášku vidím a do 28. februára 2026 máte čas zaplatiť zálohu, polovicu 40 eur. Druhá polovica sa bude vyberať do konca marca. To budú 2 týždne vlastne pred začiatkom Chatovice. Ja to volám Chatovica, mne sa to tak strašne páči. Takže do začiatku Chatovice. A keby sa náhodou niekomu udialo, že nemôže prísť, fakt, že nejaký zdravotný problém alebo rodina nešťastie, ja neviem, nechcem nič privolávať, ja klopem, tak záloha vratná nie je, ale ten zvyšok, keby náhodou fakt, že ja neviem, od februára proste zaplatí druhú polovicu a nebude môcť prísť, lebo náhle niečo, tak tú druhú polovicu vraciame. Aby ste vedeli. Lebo my zase musíme dať vedieť dopredu chate, koľko miest obsadíme a to už sa nedá potom vrátiť proste. To nejde. Takže tak. Teším sa. Teším sa veľmi na vás, beriem si tam kolovrátok, zoberiem tam vonku, ihlice, dobrú náladičku, opapanie bude postarané, zoberte si kľudne nejakú fľaštičku vínka, alebo neviem, ja nepijem, takže neviem, ja si zoberiem džusík. No a ešte jedna vec. Ja vás chcem všetkých veľmi pekne poprosiť. A potom to budem poslať hromadne aj do mailu ako informáciu predtým, ako začne chata. My sme si totiž to vymysleli s Majkou. Aj Hanka bola pri tom, že by sme spravili také 2 akcie maličké. Jedna bude klasická tombola, to bude v sobotu. Keď tam bude nás, naozaj už budeme zoznamené a tak, takže budeme mať tombolu. Ale v piatok, keď tam budeme všetky úplne, že nepoznáme sa navzájom, úplne dokonalo a neviem ani kto si, čo si, ani tak, tak sme si vymysleli na vás jednu malú domácu úlohu. A domáca úloha spočíva v tom, že do hodnoty 5 eur, nebudeme to preháňať, proste do 5 eur, dobre, 7, hej, keď niekto veľmi chce, do 7 eur donesie každý nejakú blbosť. Ale súvisiacu s
blbosť znamená takéto, hej, úplne drobnosť, niečo, čo súvisí so štrikovaním. Nejaké klpko, len prosím nie akrylové. Trošku prírodnejšie niečo, kľudne ponožkovku. Teraz mal na Žienka domáca.sk, neviem, či nerobím nejakú nechcenú reklamu, ale bola akcia na Fabel, napríklad na Drops za €90 klpko. Nejakú úplnú drobnostičku, do apríla máte čas porozmýšľať nad tým. Doniesť a budeme mať meno slov, tak na papierikoch, ako som teraz losovala vás, tak tam budú všetky mená účastníkov, budú tam aj páni, ale myslím, že pasívni účastníci nebudú asi štrikovať ani nič, ale budú tam aj páni. A každý vytiahne nejaké meno a tú svoju vec mu odovzdá. Tým pádom uvidíme človeka, uvidím to meno, spojím si to dokopy a budem vedieť, že ty si Janka, ty si Mirka, ty si, ja neviem, Majka a tak. Inak Márii tam bude nepožehnanie, tam bude sama Mária. Takže každá si myslíte nejakú prezývku alebo čo. I keď bude to univerzálne, zakričíme Majka, otočíte sa 6 a ja poviem, že ty, prosím ťa niečo, hej? Takže poprosíme, ak chcete prispieť aj do tomboly, normálnej, klasickej, tak budeme veľmi radi, že tam nebudeme musieť mi dávať zase nejaké somariny, ktoré nepotrebujeme, lebo to by sme neradi takú tombolu robili. Chceme robiť tombolu, ktorá má význam alebo niekoho naozaj vyslovene poteší. Odo mňa tam samozrejme pôjdu nejaké pradienka, veď ako inak. Nejaké možno zoberiem stopery, nejaké značkovače. Uvidíme ešte, čo sa mi podarí vyrobiť a tak. Čakám na nejaký materiál, aby mi prišiel a mohla som vyrábať, takže tak. No a taký ten zoznamovací darčôčik, do tých 7 eur, 7 je taká dobrá suma, by bolo podľa mňa pekné každý od niekoho jednu vec dostať. Ty donesieš a potom aj vlastne dostaneš. Takže vždy s nejakou vecičkou do tej sumy odchádzate. Asi by som, teraz mi to tak napadlo, že by som mohla stanoviť asi tú spodnú hranicu, nejaké 2 eurá, medzi 2 a 7 eurami, aby to zase nebola ihla na vyšívanie. Príklad. A neviem, však ja vám zase verím, že vy porozmýšľate a že ste prajné a vďačné a nebude to úplne, že za 50 centov niečo. Či? Dajte mi do komentára vedieť, že či je to dobrý nápad, nie je to dobrý nápad a vy, ktoré ešte pochybujete, že by ste chceli ísť, tak už prestaňte pochybovať a stiahni prihlášku a poď, ja budem veľmi rada. Príde Euka, ktorú vlastne som videla naživo jedenkrát, autori sme kamošky, pletacie a ja sa z toho strašne teším. Prídu dievčatá z Bratislavy, prídu dievčatá z Košíc, bude tam pani z Partizánskeho. Hovorím pani, lebo som v živote nevidela a ja sa strašne na to teším. To bude perfektný víkend. Každý sa bude môcť zdekovať na izbu, kedy bude chcieť, nikoho nebudeme za nohu držať ani, že ešte riadok, ešte očko, vôbec. Proste bude sa určite dať ísť na prechádzku, a nebudeme stále iba sedieť na zadku, ako kto bude chcieť. A ja neviem, no však uvidíme, čo sa všetko tam vyvrbí. Dobre? Takže ešte raz opakujem dátum. 17. apríl až 19. apríl 2026. Chata Chvojnica, teda v Chvojnici, chata Magura, v obci Chvojnica, okres Prievidza. Tešíme sa. No a ja sa asi idem poďakovať. Ešte sa tu tak obzerám, či ma niečo napadne, neviem. Pomaličky sa plánuje maratón, zase pletací, háčkovací, štikovací, kreatívny. Takže to máme všetko v pláne. V pláne mám ešte uplstiť papučky podľa návodu, ktorý dávala aj Peťa Nemrávka vo svojom poslednom videjku. Mne sa tak strašne páčilo. A toto je ten príklad vlastne toho, aký význam majú tieto videá. Naozaj niekoho motivujete a inšpirujete. Sveter podľa Alenky, ktorá si ho vybrala spolu s Ivkou u nich v Ali obchode z Plzne. Johana Geriš proste povedal podľa jej návodov, mi sa to strašne zapáčilo, takže tak. Ešte sa mi páči aj Paulín, ale tak vybrali sme s Lenkou tento a je fantastický. Inšpirujete sa papučkami, idem ich postiť, čakám na balík. Takže ideme postiť papuče, tak uvidíme, najprv sa uštrikujú, potom sa hodia do pračky, s tým mám skúsenosť, že? Tak ja som si zapostila detský sveter, tak prečo by som teraz nedala papuče účelovo? A takže plány nejaké sú, vyplataná čiapka, testovať klopka dvojičky, ďalej toto pliesť, farbiť, rozpletať a zase spletať a neviem. Takže plány sú, uvidíme, ako ich budeme stíhať časovo. No a úplne, že bonus, úplne posledná vec je otázkomat. Som si vymyslela na to názov.
Sme sa s Lenkou dohodli, že si dáme navzájom nejaké otázky. Tak ja vám ich tu teraz pustím. Takže otázka číslo 1, Leni. Uplietla si niekedy, alebo teda čo, alebo koľko, nejakú hračku, alebo nejakú pomôcku, gumičku do vlasov, niečo do domácnosti, neviem, čokoľvek, čo sa nedá vyslovene nosiť? Takže odpoveď na otázku 1. Upliesť neuplietla, rozmýšľam, ale neuplietla som nič také. Hačkovala som bábiku, si pamätám, voľakého medvedíka, ale to boli len také pokusy, ale také, že čo sa nedá nosiť. Uplietla som, keď som sa učila ponožky vypletané a som ich tak stiahla, že som ich nepretiahla ani cez nohu. Otázka číslo 2. Tvoje neobľúbené farby a prečo ich nemáš pri pletení rada? Ja neviem, lebo čokoľvek. Že sa ti z nich platí zle, alebo proste ti nesvedčia, alebo ako, lebo farbíš. Pletieš všelijaké farbné veci, aj kombinuješ tie farby, ale určite sa nejaká nájde, ktorú proste nemusíš ani pre druhých, ani pre seba. Odpoveď na otázku 2. Farba, ktorú nemusím, poviem to úplne, nemôžem červenú. Ja neviem, vo mne niečo tá červená také nepríjemné, jak krv alebo čo evokuje, ja neviem. Ja som aj od Pletky z Ivko dostala krásne klopko, Regium, možno ste videli tie hotové ponožky. Ja dám fotku, nedám fotku, toto není môj podcast, to je Ivkin. Dobre, nevadí. Ale veď viem, dám fotku. Bude to mať Ivka. Takto klopko som mala možno rok, možno 2 doma od Ivky, odložené červené, nevedela som ho nikde dať, lebo s červenou ja mám fakt strašný problém. A zrazu došlo na čerešňové ponožky, tam mi to vôbec nevadí, ale fakt s červenou ja mám problém. Ja neviem, prečo môj muž má rád práve že moc červenú a tomu zakazujem. Neviem, prečo tá červená. Rozmýšľam, všetky farby môžem, ale tú červenú. A troška sa mi nepáči horčicová. Troška len, ale inak ho používam. Otázka číslo 3. Verím, že tak ako všetci sme začínali s pletením z akrylu a z neprírodných materiálov, tak by ma veľmi zaujímalo, že čo ťa viedlo k tomu vyskúšať prírodný materiál na pletenie a kedy sa to tak udialo, že si tak presedlala na tie prírodné materiály a či ešte stále pletieš aj z neprírodných, napríklad ja neviem pre zvieratka, teraz si robila svetre pre psíkov, že či ešte stále nejaký akryl používaš, napríklad akryl. Takže odpoveď číslo 3 je takto. Takže ja som začínala akrylom, ako všetci. A potom ma kamarátka zoznámila s prírodnými vlnkami. Ona začala pliesť s prírodnými vlnkami. Tak som si ich ohmatala u nej na kavičke a bolo to rozdiel. Ukazovala mi, čo má z toho aj upletené. Potom mi povedala, že existuje podcast Vlnené sestry zároveň, tak to som začala všetko sledovať, aj tie prírodné vlny. A tým postupne som, nie že zanevrela, proste som sa rozhodla pliesť postupne z tých prírodných vlniek a akryl už išiel do úzadia, mala som ho veľa, ten som potom posunula kamarátke, neho zužitkujúči na svoje nejaké hobby alebo v rámci charity, alebo jak sa rozhodne, lebo ja som to už nemala kde skladňovať, lebo bolo toho veľa. Lebo keď bol akryl v akcii, tak ja som akože kupovala v balíkoch predtým. Takže akryl už žiadny nemám doma, mám len čisto prírodné vlny. A tie svetríky alebo puloveríky pre psíkov, tie boli tiež pletené z prírodných vln. To som mala proste zbytky. Takže takto som to využila. Akryl neodsudzujem, ale už ho nemám vôbec. A v skupine Knitting Lenka, ale kľudne u mňa vo vlnenie z Ivabe, sa kľudne pýtajte,
Pýtajte sa otázky, čo by ste od nás chceli vedieť, či sú z pletacieho sveta, súkromné, keď budeme chcieť a vedieť, tak odpovieme. Keď nebudem chcieť, tak poviem, že nechcem odpovedať. Položte nám kľudne otázky a my vám ich zodpovieme. Teraz je tam, myslím, otázok 5 u Lenky v skupine. Takže na budúcom videu vám na ne zodpoviem, lebo teraz tu zodpovedala otázky Lenka, tak nebudem to tu motať ďalšími mojimi odpovediami, ale na budúcom videjku vám zodpoviem na vaše otázky, ktoré sú v skupine. Dobre? Takže tak. Takže lajčík, odber, komentár si prosím. Majte sa pekne, majte pekné dni a chcem si nájsť pero, ktorým zastavím toto video, ale to je technika. Majte pekné dni, pekné pletacie dni a keďže natáčam 30. januára, tak ešte sa to ráta všetko dobré v novom roku 2026. Ahojte, vidíme sa na budúce.
touch the sky, feeling bolder. Going all the way, going high, yeah, yeah, high, yeah, yeah. Going all the way, going high, going all the way, going up, going all the way, going up, going all the way, going Break the mold, then press repeat. Get 'em up on the edge of their seats. Set your aim a little higher. We're gonna go there. going all the way, going high, yeah, yeah, high, yeah, yeah. Going all the way, going going all the way, going up, going all the way, going up, going all the way, going We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. going up, going